Pred začiatkom videa chcem povedať, že v niektorých častiach mi nebudete rozumieť. Ďakujem za pochopenie. Natáčam toto moja prvého na mojom channelu davidakpotržitko.sk. Natáčam s kamarádom Sebom. Čus. Dúfam, že uvítacie video sa vám bude páčiť. Ak sa akože nemusí byť bad, porozprávame sa o tom, čo by som mohol natáčať, či môžeme ešte rozvinúť nejakú novú sériu, ale to ku koncu videjka. A dáme si ku koncu možno aj takú členku. Áno. Takže Foxy Floodgate, ja už padám, Davide tiež. Tak akože budeme to veľa ako Fortnite na pozadí. Ja som bola na čas. Okej. No, akože tak sa to myslím. To nám vyplatilo hlavne vedieť, že čo máme natáčať. Lebo akože ja by som to chcel rozvinúť, že ako stredy a soboty budem natáčať videjka. Ty máš sperma? Nie, to sa napáča. Čau! Kupi! Kde kupi? Jej, zlato, dobre, ale je to. No, akože myslel som, že je normálny dať, lebo akože ja som s tebou do tohto lesu. Ani to. Si musím ísť pod tomto chvíli. Dobre. A potom si dáme aj tú challenge, ktorú vám poviem na konci videjka. A zároveň aj tú. Veď mám zakáčam. Kde si? Stoj. Ide hore, tu dosť čas. Nie, tu je. Ide hore. Ide hore na mesto. Super, ide tu. Pomôži, ticho. Mám 500 HP, poď, rozváľať sa stiaľ. 60 rasam. Dúfam, že ti niekto nedá... Mám! Nie, ovak má rozvoj. Máš. Nevedia, že to takto ľahko dá s ďalcom. Zrážaniečka. Tak, to je dobrý aim. Nie, ale dostane A. Nastrieľané. Akorát som vyšiel. Nie, tu je zastávka na vlak, kedy si tu pohode šiel. Ale mne sa zdá, že tu nám kajda byla Legendary 6. Jo, tohle to sú dve. No, jo, dve sú. Tak jedna je tvoja, jedna moja, hej? Kde sú? Tu, vzadu. Ja? Jedna je tvoja, jedna moja, hej? Máš to teksta poďať. Nie, to mám od autka, no. Super! Máme supermana? Je úplne na druhej strane mapy, tak to... Tyka. Počkaj, to je ako normálna česká, tak je pozorím sa. Počkaj, aspoň keby som to auto našiel. Kam som moc parkoval? Ono padlo tu dole, kam. Ono padlo tam dole. Tam.
Ja som o chvíľku ešte v tom aute, lebo to nevystúpil. 100 metrov. Wow, ideme sa na ňo. Ideme na ňo? Či nie? Áno, ja sám. Ja mám ešte legendárku, takže to budem rozpúvať strašne trochu. Nebudem rozbíjať stenu, ale budem rozbíjať. Ja, ešte sme trošku od tématu. Takže budem natáčať primárne Fortnite videjka. Asi si založím nejaký channel s hororovkami. Alebo môžeme urobiť to, buď budete hlasovať ešte viacej kanálov, alebo jeden kanál po vlastne viacej videí. Teba... Tak. Dáš mi nabať do pumpy? Nemám. Nemusíš. Môžem. Si po superka. Tam dostáva. Poťak. No ja som nechcel. Ne? Ja už mám naboje. A má tro. Ty zlodej. Máš vôbec vojenskú preukaz? Iba raz narazíš, tak dostávaš peťku z autoškoly a ma to nebaví, už počujem Supermana. 100 metrov od nás. Myslím, ak sa nemýlim, má nejako 500 000 životov. Ferrari Superman! Pumped power. Nie si poňal. A tam je. Tu pri mne. A sú tu aj capci. Mimo. Stalky. Neviem, to nie je. Ja dostávam Revolver mi, to čo je za zbraň? No, samé svičový revolver. Aj, duelka má. No, zabil. To mi vypadá ako Dark Maul. Oh! Dole je moja ona. Marian zabila Fona. To jej dáva damage! Mne to nedáva damage. Nice, taká ona. Au! Dobre, upravo. Au! To mohol mať to myslím nejaké som mohol mať. Ďalšie video bude o I guess. Mne napadne niečo zabavnejšie. buď získavanie Supermana, alebo dačo. Ale to je spolovanie videa. A to má na čo, a som vidieť na čo sa teší. Hej, bude to o Fortnite. Jak si to radšej preskočil. Rýchlejší movement, nové všetko. Nice! Wow, nádhera! Ak by ste mali záujem si so mnou napríklad zahrať, tak Napíšte nick do tak komentára. môže môj nick Davidko.SK si zadám na Discord, ja vám to milé rád acceptnem. Hej, hej, tam je to. Môžeme potom skúsiť ešte reloady, ale ako na ďalšom videjku si poviem. Nie, my sa chceli z toho Supermana. Hej, musím to super. Ale ešte si to premyslíme.
Ako mi zli to tvoje milované české legendárne. What? Sú tu stále. Jaj? Mám počula. Krypta, wow. Ešte robiť jeden čas. No, kľudne aj tu čakám za Je na nejakú komentárovú odozvu na nejaký... Je, lebo 200. Tak na nejakú odozvu by som sa asi veľmi... Za každý komentár sa rád teším, za každý views, za každé všeličo. za každý like. Ak už sa tu niekto nájde, ktorý si toto videjko pozrie, tak dúfam, že si dokonca aj aby si mi dali napríklad odperiť, alebo... Yes, double kill! Lambo pekné! Súhlasím. Ale nehráte úplne. Ty máš tu ako keby slipu? Či teraz nová, či nie? Mám. Ja som si nebol strašne. DMR-ko. DMR-ko je snipa, nesnipa. Snipa. Upa. Opa! Ešte môžem si vytvoriť nejaký tutoriál kanál. Som ešte dneska premýšľal. Nebude. Aj. Ja som nevedel, že to teda damage. Ja som bol slow. Skoro... Nie! Má jedno. No je to duo. Čo, duo? Aha. Ale jeden Mám má problém, ja jedno. nemám matro. Jeden má jedno. Yes! Nice kill. Díky, Hafiš. Pasnul. Patriš do gangu koňov. Dobre ešte. Chvíľka. Trochu do toho teda. Ale to je z tých svojich blicov. Budem robiť tutoriály, teorizačné videá, kontentum a tak. A tak či nie? Poznám horšie. To je podľa kde nemáš screen. Zapci či jedli? Áno. Hej. Ty vyžúra! Som PRO hráč. Mám tu... Ako ho budem volať? Co? Hafoň. Nie. Sisi nie. Newfik. Newfik, áno. Super Newfik je tento, potom je tam Robby Newfik. Super Newfik, rozhodne či ideme do Česka. Ako tie videjka môžeme spracovávať veľa. Kontentu máme veľa na Ideme na ostrovy či nie? Jak máš.
aj toto. No, akože medailon sa nám hodí. No, to hlavne ten, no, neviditeľný to je. Srobiňufík. To si zoberiem. Robiňufík to dá. Robí. Počkaj. Zmizni. Robiňufík! Robiňufík sa vracia na scénu. Pekne ľudí. A zase. Ja si dojdem mapať, tým potom dostávam. Co nastávaš? No, myslím, že by som sa vyšplala na ostrov. Stačí ti jedna jednoduchá vecička. Robiňufík! Ha! Ja som blbec. Sapek tam, v aute. Dívam ťa. A zároveň, čo sa týče toho, že je to moje prvé videjko, tak môžete ohodnotiť, že či A vidím ho. mám vôbec takú šancu v tom YouTube, alebo čo som ešte nejaký malý ide na to. Ja si myslím, že už je to dobré, ale podľa mňa mám na to ideálny vek. Ja som natáčala ešte mladšieho veku, ale... Ale 8D odberateľov je veľa. No, vlastne som to Skúsim, Asi to budú cápci, tak povedať. že môj cieľ je získať 8 minút. Mám cieľ prekonať seba. A to je tých, aby som chcel získať 100 odberateľov za chvíľočku. No, Mám tu kor. ide sem. Ide tam. Ide tebe. Ja tu mám cápka. Kor alebo zápek? Cápek. Nie. Zabiješ alebo helba? Primo. Radšej helko. Kde? Mám to za to. Neviditeľná. Mám tam. Ja skáčem. Nice. Mal som použiť ňufíka. No, ňufíka si mohol použiť. Čo chceš, medailon či slibu? Dobre. Prečo? Ja si len najdu. Ideme si poviem teraz. No, dúfam. Capik. Kde? Medailňák. Kde? Mám niekde tam. Tu, v aute. Dead, jeden. Ja som tu nemal, ja som tu nemal. Obidvaja. Díky. Teraz zoberieme toto, ty zoberieme metiku. Jakú metiku? Ha? Čo to je za metiku? Čo toto? Nice. Čo vlastne robí ten medailon? On ti Aha. automaticky prebíja, sa mi zdá. Interval toto. Čo robí tento? Ten robí to, že sa ti prebijajú shieldy, ak sa nemýlim, a zároveň sa rýchlejšie ti prebijajú zbrane. No, tak by sa prebíjajú. Opa. Máme si aj spolu zahrať. Kto by chcel. No, možno. Premen si auto, ty máš prajška. Dobre, možno. Máme tu S-ko. Máme S-ko, aha. Capci. Môžeme shotgun? Nie, dobre. Ty si mal čo za... Dobre. Ty si mal modrú? No, aj tak zoberiem si. Fury. Si zoberiem modrú. Tu si zoberiem Fury.
Naskočil. Dobre, môžeme ísť. A on mal takú legendárku. Možno mal legendárnu pumpu. Ne, chyba určite nejde. On! Ha? Vidíme starú cyklu dopredu. Utopia! Utopíme ju. Môže mi dať tam? What? S tým, akože... Ten vojský preukaz si dávať nemal. Do okna? Skoro... To si to nevedel s mojím školským autom! Ja mám takový svalný. On mě strašně, ale strašně vyhovuje. A mi dá... To bylo taky vážně pol země. Je frajere! Ty dneska dostaneš pamučku. Já ty nejsi pes. Počkaj, tu je skláčka. Teda bečková. Môžeme ísť. Lebo mne ešte ten medailón, on mi dal trochu. Můžeš prosím jít pryč? Jak se naučit, jestli ty je auto lexit dám. Ale no to. Nevím. Vždycky po pravom. Tak počkaj, vyskúšam. Nie. Dobré, jdete. Tady NPC Kruton. On je dosť krutý. Takže kruton. Láza. Ja mám 13 HP, bro. Já mám 100. Čo? Je tam nejaký... Máš pri sebe nejaký? Nemám. Aj tak začni zóna. Počkaj, keď sa takto... Ja som blbý! Ono mi to nedalo damage. No hej, máš tam medailon. A vlastne ne. Potrebuješ zakendiť. Možná jdete tráčou a vidí tu lidi. Vidím ďalších. Kde sú? Tam. Máš.
aj nechám. Čo tam je? Čo? Tam to zbudoval ničo. Berem go odješ od toho. Môžeme ešte natáčať na minus. Poďte nám, môžeme natáčať vody z minusu. Celý čas, hej. Budeme vytvoriť nejaký Aterno server. Je tu na Jeden už má, môže sa joinúť. Okay. Ja som vidím. Aha, to som sa naučil za trik. Co si dostala? Koľko hráčov vás tu ešte? Dvaja, to je to duo na skale, čo bolo. Hej? To som videl. Vytlačili zóna, ale aj nás. Na lodí. To boli všetci. Tak asi neviem. Neviem, ale ja som zbol na konci. Po piatich. Teraz nás to povedal. Ty máš tiež toho svojho pídina? Nemám asi sa. To úplne. To je napínavé. Drží nám palce diať. Sorry, co tam beží? Naša stará bejska. Ja som Ja som dead. Ty genius! Yes! Ja to dosť, zaslúžime like. Hej, tak dali sme F+. Ak sa vám toto video páčilo, môžete dať like, odber a Môžete dať čo aj napísať do komentárov. Haukovia mačičky, čaute.